V dokumente ukázali slovenskú prírodu aj voľne žijúce zvieratá. Film Divoká príroda Slovenska je dielom britského dokumentaristu Nigela Marvena. Prečo si na nakrúcanie vybral práve slovenskú prírodu a ako dokument vznikal, opýtam sa manažéra projektu kameramana a fotografa prírody v štúdie Milan Káňa. Vítajte v relácii Doslova. Pekný deň. Tak ako teda sa pozeráte na to po premiére, ako ten film zaujal, ako sa vlastne pozeral, ako sa páčil? Či ste spokojní s tým, ako to celé dopadlo? Celý výsledok toho prečil naše očakávania. Verili sme, že bude mať úspech u divákov, tak ako má väčšina dokumentov, ktoré pán Marvén natáča vo svete. Ale myslím, že vďaka tomu, že bol zapojený aj slovenský tým do toho a natočili sme množstvo záberov, ktoré bežne v takýchto dokumentoch nie sú, tak výsledok myslím, že bol veľmi, veľmi pozitívny a prečil, hovorím, všetky naše očakávania. Čiže väčšinou sa stane, že dokumentarista Nigel Marvén proste príde so svojím tímom a natočí dokument bez toho, aby tam bol prítomný ten miestny tím z tej danej krajiny? Nielen Nigelové dokumenty, ale veľa dokumentárnych filmov, ktoré sledujete na kanáloch, ktoré takéto dokumenty vysielajú, je robených relatívne rýchlou formou, a to napríklad, že prídu na 2-3 týždne na miesto, natáčajú a z toho všetkého, čo sa im podarí natočiť počas tých 2-3 týždňov, zostrihajú film. Samozrejme, zvieratá nie sú modelky, nepostavia sa vám vtedy, keď potrebujete, takže niekedy sú tie zábery menej kvalitné. A pri natáčení tohoto filmu sme zvolili koncept, že slovenský tím vlastne počas 2 rokov natáčal zvieratá, ktoré boli predmetom vlastne filmu. Mm-hmm. A tie sa do tých záberov doplnili a preto sa to posunulo, myslím, že na úroveň, ktorá sa divákom veľmi páčila. Čiže tam boli aj zábery, ktoré by sa proste nepodarilo za tie 2 týždne natočiť. Vy ste mohli asi sledovať tie zvieratá, ako sa správajú a vystihnúť tie najzaujímavejšie okamihy. Samozrejme, ani zďaleka by sa nepodarilo natočiť také zábery, ktoré tam diváci videli. Nie všetky, niektoré boli natáčané priamo s pánom Marvénom. Niektoré sa nám napríklad prvý rok nepodarili, že museli sme čakať na ďalšiu sezónu, kedy sa opakuje ten proces prírody, ktorý sme chceli vlastne zachytiť. Bolo nutné ochodiť na miesto opakovanie, tráviť tam dni až týždňa, aby sme niektoré z tých záberov dokázali divákom ukázať, ale myslím, že stalo to za to. Uh-huh. Ako sa vlastne stalo, že tak skúsený dokumentarista, ktorý teda spolupracoval aj s Davidom Attenboroughom, toho podľa mňa diváci už určite notoricky poznajú, prišiel na Slovensko? Všetko v živote je dielom náhody a šťastia. Aj teraz vlastne môj veľmi dobrý kamarát Milan Oselský bol v Kostarike. Náhodou išiel tam v čase, keď tam bola herpetologická konferencia, ktorej sa aj zúčastnil ako herpetolog. Nigel je tiež herpetolog čiastočne. Mm-hmm. Stretol sa tam s ním a keďže Milan je veľmi zhovorčivý, tak sa s ním dal do reči a podarilo sa mu ho presvedčiť, že prečo nepríde na Slovensko. On už na Slovensku bol, nebol tu prvýkrát, bol tu myslím, že pred 20 rokmi v rámci nejakého projektu natáčali Bociana Čierneho, takže vedel, kde je Slovensko, poznal Slovensko, minimálne takto letmo. A povedal, že prečo nie? No, potom nás skrížila plány korona. Mm-hmm. A vlastne po 2 rokoch odkladania sa to podarilo v 2021 roku vlastne zrealizovať, kedy prišiel v lete. A Milan, keď už mal vlastne termín, že kedy príde, dostal od Nigela zoznam zvierat, ktoré by chcel vidieť. U nás. On už mal naštudované, čo tu žije presne, ktoré sú také špeciálne druhy, ktorého zaujali. Aha, to som si myslela, že ste vyberali vy ako slovenský tím. Čiže on už prišiel pripravený s tým, že tieto zvieratá chcem. Najskôr prišiel na výlet. Toto prišiel na výlet, že on ich chcel len vidieť. On došiel, on došiel ako turista a povedal, že chcel by som vidieť toto, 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 toto. A Milan Oselský sa nevenuje toľko vlastne fotografovania týmto veciam ako ja, tak mu oslovil, že či by som mu s tým nevedel pomôcť. Tak ja som oslovil kamarátov a urobili sme mu vlastne harmonogram na týždeň, kde sme mu ukázali vlastne všetko, čo bolo možné v tom čase vidieť. A v rámci nejakej večernej debaty u mňa na terase, keď som mu ukázal Nigelovi nejaké také krátke dokumenty o plazo vzdelávacie pre deti, čo som robil, plus som ukazoval kamaráti, čo točia, tak povedal, že či nespravíme spolu dokument o Slovensku. Ja hovorím, to by sa ti chcelo? Slovensko, také malá krajina v strede Európy, 5 miliónov obyvateľov, maličké. A on hovorí, Kostarika je rovnako veľká ako Slovensko, má ešte myslím, že menej obyvateľov. Prírodu má možno o niečo rozmanitejšiu, ako je na Slovensku, ale aj na Slovensku je veľa druhov, ktoré sú krásne. To je vlastne paradoxom, že nám, čo tu žijeme, prídu tie zvieratá úplne obyčajné, lebo vidíme každý deň, ale pre zahraničných turistov je to veľmi vzácne. No vlastne presvedčil nás, že by sme to mohli skúsiť. My sme si samozrejme najskôr neverili, ako to sa nemôže podariť, ale ako on nám dodal, on celkovo vyžaruje takú energiu, dodal nám
optimizmus, že sa to podarí. Na mňa padla úloha to celé nejako zmanažovať. No a prešli 2,5 roka, myslím, a máme premiéra a myslím, že sme spokojní s výsledkom. Keď ste povedali, že presvedčil nás, tak by to prie také úsmevné, že vlastne musel vás presvedčať o tom, že naša príroda je hodná toho, aby vznikol takýto dokumentárny film. Áno, ľudia majú prirodzene vlastnosť chcieť to, čo nemajú a nevážia si to, čo majú. A to platí, ja myslím, že aj o prírode, že pre nás sú tie zvieratá obyčajne len vrabce, také, že si to nikto ani neotočí sa za nimi, ale Nigel, keď tu bol a čakali sme na auto pred môjim domom na ulici alebo proste nakladali sme sa, tak on proste s ďalekohľadom a hovoril mi, tam je taký druh, tam je taký druh. Úplne inak to vníma, ako keďže nie je Slovák. Čiže áno. Mm-hmm. Ja som teda veľký milovník zvierat, sa musím priznať, a mňa aj vrabce fascinujú. My teda máme pred domom krvinko a ja som rovnako nadšená, keď príde vrabec, ako keď príde sikorka. Ako sa s ním vlastne spolupracovalo? Veľmi dobre. Nigel vie ľudí nadchnúť, má neskutočnú energiu, ktorá z neho vyžaruje elán do práce, do pozorovania prírody. Takže dokáže strhnúť ľudí, takisto dokázali celý slovenský tým strhnúť k tomu, že sme vydali zo seba maximum, niekedy aj keď sme boli už unavení, mali sme toho dosť, tak proste ešte vydržali sme, aby sme to dotiahli. Takže on takto pôsobí a zároveň, napriek tomu, že má 62 rokov, tak vydrží od rána do večera behať, pracovať, ale potom zase má taký režim, že naozaj, že o 9. večer pozrie na hodinky, páni tešilo, má dobrú noc a ide si ide spať. Mm-hmm. Takže má ten svoj čas, nejaký ten svoj mechanizmus, ako funguje. Bolo na ňom vidno, že je nadšenec z toho dokumentárneho filmu, takže vy ste mali asi rovnaký pocit, že on to robí tak úprimne, že tú prírodu má úprimne rád a úprimne je nadšený z každého toho druhu, presne ako to prezentoval? Určite áno. Ešte by som povedal, že ešte viac ako pred kamerou bolo vidieť. Už som to spomínal párkrát. Niekoľkokrát sa mi stalo, keď sme čakali na niekoho, sme sa mali stretnúť a vybavoval som niečo cez telefón a nevšimol som si, že zmizol. On proste zbadal nejakého motýla, vtáčika, chrobáčika a zrazu pozerám, že 500 metrov odo mňa bol v kríkoch proste s kamerou, s ďalekohľadom proste a úsmev ako malé dieťa od ucha k uchu, vysmiatý, že videl krásne zviera. A teda už sme to spomenuli, že vy ste boli na viacerých miestach a ste ukázali viaceré voľne žijúce živočichy. Napríklad tam bol medveď, hluchaň, boli tam aj bobre, aj hlavatky. Ako sa vyberali tie miesta a tie druhy, ktoré vlastne ukážete? Nigel celý čas aj počas natáčania aj predtým, on presne vie, čo chce, ako chce a stále vidíte, keď rozmýšľa, že proste mu to v tej hlave pracuje. On mi rovno poslal zoznam druhov, ktoré by chcel zobraziť a aj situácie, pri ktorých by ich chcel akože ukázať. Rovno už mal v hlave. Niektoré sa podarili, niektoré sa nepodarili, ale vlastne on vyberal nejaký zoznam druhov, ktoré by mohli byť vo filme. Tie sa potom samozrejme znižovali, niektoré druhy, ktoré sme plánovali, sme museli vyhodiť. Napriek tomu myslím si, že bolo tam toho veľmi veľa, bolo to veľmi koncentrované. Tým pádom je jasné, že Slovensko má obrovský potenciál na to, aké krásne zvieratá máme. Čiže my sme vybrali, teda on vybral nejakú vzorku zvierat, ktoré jeho ako nestranného človeka, ktorý tu nežije, zaujímajú. Čiže my sme mu mohli poradiť, ja som povedal sem tak, že možno takéto niečo, niekedy povedal áno, niekedy nie, ale bolo to vlastne na ňom, čo sa týka zvierat. Čo sa týka miest, keď povedal, že chce nejaké zviera, tak niektoré z tých druhov sú veľmi viazané na konkrétne miesto, kde žijú. Takže tam to bolo dané tým, kde žijú, ale pri niektorých sa snažil nájsť napríklad, že či nežije ten druh pri hrade, zrúcanine alebo nejakom inom objekte, ktorý z pohľadu turistického by bol zaujímavý a vlastne prepájal v tých príbehoch zvieratá s nejakými miestami aj. To bolo napríklad pri, myslím, že 2 alebo 3 hrady tam boli priamo spojené s konkrétnym druhom. Áno. Čiže on to chcel tak, že nebol to klasický prírodopisný film, ako sme možno zvyknutí, ale je to taký populárno-náučný prírodopisno-cestovateľský dokument pre zahraničného diváka, aby sa nadchol tým, aké je Slovensko krásne, aby nás prišiel možno pozrieť. Asi nie len pre zahraničného diváka, nie? Ja som si uvedomil vlastne, a teraz veľmi to bolo cítiť po premiére, že Nigel, keďže točí špecifickým spôsobom, keďže to nie je ten klasický dokumentárny prírodopisný film, tak tento koncept sa veľmi páči bežnému laickému divákovi, ktorý by si nepozeral možno prírodopisný bežný film, ktoré sú v televízii, alebo taký klasický, lebo by ho nebavil. Nigel dokáže tým, že vlastne on tam interaguje s tými zvieratami, je to veľmi akčné, vlastne veľa ľudí mi hovorilo, že prešlo vlastne 50 minút v tom dokumente a ani si to nevšimli, že zrazu bol koniec. Že udrží pozornosť toho diváka. On to takto prezentuje od začiatku na prvom našom stretnutí. Hovoril, že on točí dokument pre
laických divákov, aby napríklad aj mamička, ktorá žehlí pri večeri deťom šaty a deti tam pritom ešte aj behajú a vyrušujú, aby si to pozrela celé bez toho, aby to prepadla. Čiže musí udržať pozornosť stále a zaujať musí tým, že nebudú tam nejaké dlhé, nudné scény, keď by to prepadlo. Mm-hmm. A to sa asi podarilo. Keď ste hovorili, že niektoré zvieratá a niektoré miesta sa tam proste nedostali, lebo toho bolo veľa, tak ste to museli potom redukovať, tak to znie ako keby si ten film zaslúžil pokračovanie, nie? Sme teraz v stave veľkých emócií po tej premiére a snažíme sa to nejako spracovať. Je to vec na nejakú diskusiu, závisí to hlavne od pána Marvena, že či bude chcieť alebo nebude chcieť, lebo pôvodný plán bol samozrejme, že iba jeden diel. Ja si viem predstaviť, že v nejakej forme by sme mohli ešte možno niečo pre Slovensko spraviť, lebo naozaj si našu krajinu zamiloval a myslím si, že práve to, že niekto zo zahraničia ukáže Slovensko, bude aj v zahraničí a aj na Slovensku vnímané možno oveľa pozitívnejšie, ako by to spravil niekto lokálny. Mm-hmm. Má predsa nejaké meno a keď zavoláte do National Geographicu, že máte hotový dokumentárny film a ste pán Marven, tak skôr vám niekto dvihne telefón, ako by som napríklad ja zatelefonoval, alebo niekto iný. Chápem, čo ty myslíte. Tak možno sa dočkáme pokračovania. Čo sa vám vlastne točilo najkomplikovanejšie? Rozmýšľam teraz najťažšie. Takže viacej bolo tých komplikovaných vecí, predpokladám. No Nigel mal dosť jasnú predstavu, čo chce. Mm-hmm. Niektoré predstavy boli dosť utopistické, ale väčšinu sme na prekvapenie podarilo sa nás realizovať za tie 2 roky. Ťažká bola pre nás tá hlavatka. Mm-hmm. Naozaj, lebo je to podvodné zviera, veľmi vzácne. Musíte trafiť obdobie, kedy je voda menej kalná, je najaktívnejšia v apríli, kedy najviac prší a je jarné počasie divoké. Aj sa nastalo asi, že 3 dni predtým, ako sme tam išli, tak napršala voda, bola mútna, tak sme čakali vlastne 3 dni, aby sme nejaký záber vôbec spravili. Nakoniec sa to podarilo. To bolo ťažké. Víry nám nezahniezdili na mieste, kde sme ich chceli točiť. Museli sme čakať ďalší rok vlastne, keď zahniezdia tam a dúfať, že zahniezdia tam, kde chceme. Asi vám veľmi pomáhali pri tomto fotopaste, že ste nemuseli byť priamo na mieste, ale tie zvieratá si žili vlastným životom, ale na ten pohyb sa vlastne kamera spustila, nie? Niektoré áno, niektoré špecifické zábery není možné spraviť vlastne kamerou. Napríklad tie víry na hniezde nie je možné z takej blízky točiť. Samozrejme, tak tam sme umiestnili fotopasce. Pri vlkoharisoch je to tiež veľký problém, lebo sú to veľmi plaché zvieratá, tak tam sme vlastne spoliehali sa takisto na túto technológiu, ale ostatné sme točili priamo buď kamerami, buď podvodnými, alebo klasickými. Uh-huh. Takže ich priamo Nigel teda videl, alebo sa mu nepodarilo stretnúť so všetkými zvieratami? Myslím, že videl všetko, čo sme točili. Možno niektoré určite zábery boli dotáčané neskôr, alebo predtým, alebo potom, keď sa točilo s ním. Alebo niektoré detaily proste nie sú, ako sa liahne korytnačka zo zeme. Nebolo možné samozrejme načasovať s ním, že to sme točili samostatne. Ale každé z tých zvierat, ktoré tam je, určite videl. Uh-huh. Ja som sa chcela opýtať, či tie zábery, ktoré sme tam mohli vidieť, lebo sú tam naozaj zaujímavé zábery, ako sa medveď škrabe ostrom, alebo potom ako vlastne tie víry, myslím, že ježka jedia, alebo čím sa krmia. To sú naozaj veľmi špecifické zábery, na ktoré si musí dokumentarista počkať. Že či boli všetky špecificky robené pre tento film, alebo ste nejaké mali aj vy ako dokumentaristi, viacerí kameramani ste spolupracovali a použili ste vlastné zábery, ktoré ste si robili popri vašej činnosti. Tie víry boli cielene spravené. Tam dokonca boli robené, myslím, že až potom, ako Nigel to natáčal s tými vírami, že potom sa to natočilo. Napríklad bobrovče, ja som natáčal, to som točil už 3 roky predtým. Aj pôvodne neplánovanie vôbec do filmu, ešte keď o filme sme ani nehovorili. Uh-huh. A čas bola dotáčaná aj potom, čiže bolo to tak vlastne spravené, že Nigel vypovedal nejaký príbeh a keď bolo potrebné, tak použil nejaké zábery, ktoré sme buď dotočili potom, že povedal, že treba ešte natočiť takéto správanie. Myslím, že to konkrétne zoškrábanie ostrom nebolo vtedy, keď tam bol Nigel, že to bolo, že to bolo dodané vlastne potom. Treba tak brať, ten koncept toho jeho filmu je taký naozaj, že natchne aj toho obyčajného diváka a ten divák potrebuje tú akciu, potrebuje tú interakciu. Takže treba, odborníci to musia berať trošku s nadsázkou. A tie zábery bobrov boli veľmi zaujímavé. On tam niekoľkokrát hovoril, že to sú Milanové bobry. Mne to prišlo teda veľmi vtipné práve, pretože teda vy ich už dlhodobo natáčate. A ja som mala z toho dokumentu aj taký pocit, že z toho strší ako keby nadšenie jednotlivcov. Že vidno, že sú tam ľudia, ktorí si vážia biodiverzitu, chcú ju ochraňovať. Ono to bolo vidno aj pri tých sisloch, ktoré sú v takom počte v Národnom parku Muránska planina. Tak mala som z toho správny pocit, že tam bolo vidno to nadšenie jednotlivcov, ktoré vlastne spravilo to, že máme na Slovensku ešte stále divokú prírodu?
Určite áno. Títo jednotlivci čiastočne suplujú funkciu možno aj štátu ochrany prírody, ale minimálne im pomáhajú. Konkrétne bobri, čo ste spomínali, to naozaj ja som vždy chcel mať nejaký kúsok svojej zeme, ktorý dokážem ochrániť, kde mi nikto nič nepostaví, nezničí. Tak ja som kúpil vlastne takú, nikto nechcel takú plochu zarastenú, kde tieto bobre žili, vlastne vyčistil som to, revitalizoval a teraz si tam žijú a robia si čo chcú. Ľudia mi neskôr hovorí, budú ti tam rúbať stromy a tak ďalej. Hovorím, a to sú ich stromy. Hovorím, to vás nemusí trápiť, akože mne to vôbec nevadí, tak vám to tiež nemusí vadiť. Takže už ľudia si na to zvykli. Proste mám svoje bobrie jazierko. Čiže to bolo také. A musíte, ak chcete, aby vám niekto ukázal takéto správanie zvierat, ktoré nie je úplne bežné pre diváka, a diváka má nadchnúť, tak musíte robiť nadšencami, lebo len nadšenec dokáže stráviť tie hodiny, dni, týždne, míňať energiu a míňať svoje peniaze na to, aby dokázal spraviť také niečo, ako je napríklad Sislovisko na Muráni bez Ervina Hapla. To by nikdy nič také nebolo. A on naozaj, čo som počul, tak tam zo začiatku chodil s malou ručnou kosačkou a to tam kosil proste, keď to začínalo pred 25 rokmi, alebo keď ja teraz to vyzerá úplne úžasne. Uh-huh. Takže je to o tých nadšencoch. No keď ste spomenuli napríklad aj tieto bobry, ale aj tie sisle, ktoré som spomínala ja, tak keď sa pozriete na to, že ako to je vlastne zaujímavé pre toho diváka v dokumente, tak rovnako to môže prilákať zahraničných turistov, ktorí chcú vidieť takto divožijúce zvieratá niekde v prírode, ktoré robia úplne bežné veci, ktoré v tej divej prírode majú robiť? Určite áno. Podľa odozvy vlastne dokument bol odvysielaný iba slovenskou televíziou zatiaľ na Slovensku. V zahraničí ešte len v priebehu roka bude vysielaný, ale podľa tých reakcií divákov na sociálnych sieťach myslím, že veľa ľudí bolo nadšených a môže byť právom hrdý na to, ako máme krásnu prírodu. A toto možno je jeden z benefitov toho dokumentu, že sme sa nám podarilo, verím tomu, že zbudiť hrdosť na to, čo tu máme. A niektorí ľudia možno nevedeli, že tu máme a teraz už vedia a budú minimálne mať lepší pocit z toho, kde žijú, v akej krajine. Uh-huh. Kde bude teda dokument odvysielaný v priebehu roka? Práve mi teraz písal Nigel, že má odkomunikované nejaké veci pred podpisom s vysielateľmi, lebo to funguje tak, že jeden vysielateľ kúpi vlastne práva pre Severnú Ameriku, Južnú Ameriku uh-huh. a potom vlastne sa to tam vysiela. Čiže týmto spôsobom on to dáva do sveta, ale vždy vravel mi, že všetky jeho dokumenty sú vysielané v minimálne 50 a 60 krajinách. Čiže tak asi zhruba môžeme očakávať, že to bude vidieť v 50 krajinách asi vo svete. Budú pozerať na prírodu Slovensku v 50 krajinách. To naozaj dobre znie. Vy ste s Nigelom rozoberali aj to, čo sa teraz deje na Slovensku. V spoločnosti trošku sa mení pohľad na prírodu. Možno aj keď spomenieme napríklad odstrel vlka alebo odstrel medvedia. Ja sa na to pýtam aj preto, lebo on prejavom v dokumente hovoril, myslím, že o tých medveďoch, že na Slovensku sú chránené, že sa tým pádom zvýšil a zastabilizoval ich počet. Tak rozoberali ste aj toto, že sa to môže ako keby potom zmeniť a už môže byť problém s takou ochranou, ako on napríklad hovoril v dokumente? Tieto všetky pasáže v dokumente, ktoré možno teraz sladom na nálady na Slovensku sú verejne diskutované, tak boli nahrávané nie tento rok, alebo nie rok 2023, ale roku 2022, keď ešte nikto o tomto nehovoril. Ani o medvede neboli problém, vlky neboli problém, nič nebol problém. Paradoxne všetky témy, ktoré sa týkajú možno teraz toho, čo sa rieši u nás na Slovensku, boli točené ešte v roku 2022, dávno predtým, ako sa to diskutovalo na Slovensku, čiže aj medvede boli točené v júni roku 2022. Uh-huh. Dunaj bol točený v apríli 2023 a tak ďalej. Čiže to, čo je tam povedané, sú jeho osobné názory, neovplyvnené tým, čo sa u nás deje, alebo aké sú teraz nálady. Čiže myslím si, že človek, čo precestoval celý svet, videl lepšie, horšie, ako to, kde funguje, povedal svoj názor jasne vo filme. Uh-huh. No, keď ste spomenuli ten Dunaj, tak ja to len možno vysvetlím, že oni sa tam vlastne rozprávali pri riečnom ramene Dunaja, kde ste nakrúcali. V tom dokumente vlastne tú časť prirovnáva k Amazonke Európy. Hovorí, že je to naozaj krásna časť prírody Slovenska a hovorí o tom, že by teda mohlo byť, že by sa lepšie chránila, teda že jedného dňa by tam mohol byť národný park. Tak keď sa na to celé pozeráte, že ako to v tom dokumente vlastne ste hovorili a potom sa to zmenilo, tak mrzí vás to? Nechcem sa miešať do politiky ani prezentovať to. Môj názor je taký, ja mám rád všetku prírodu. Myslím si, že mali by sme si chrániť to, čo máme. Lebo ako Nigel hovoril, je lacnejšie a jednoduchšie ochrániť to, čo máte, ako to potom obnoviť. Cieľom je určite popularizácia prírody krajiny Slovenska vo svete. To je jeho primárnym cieľom. Synergicky náš efekt vlastne na Slovensku je to, že ukázať Slovákom, čo tu máme, aby sme to vážili, chránili.
a mohli hrdí možno na to, čo tu máme. Uh-huh. Tak vám ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol dokumentarista, fotograf a kameraman Milan Káňa. Ďakujem, pekný deň.